Siky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou. Dneska je to realizácia záhradného domčeku Heaven. Je to 20 m2 užitnej plochy plus terasa, ktorá má dopredu 1,60 m, je prekrytá a túto verziu sme spravili tak, že zákazník si prijal aj s okenicami, aj s uzatvorením vlastne vchodových dverí tak, aby teda sa donútra nemohol niekto dostať, trošku je to bezpečnejšie. To, čo by som ešte o tomto domčeku povedal, je to, že vnútri je priamo implementovaná miestnosť, ktorú môžete použiť ako vecko alebo sklad a nech sa páči, pozrite sa a verím, že sa vám bude páčiť. Presne v týchto miestach je zrubový spoj miestnosti, ktorú potom budeme vidieť vnútri danej chatky. Je to dopredu pripravené. Zabudol som povedať ešte to, že záhradná chatka Heaven sa dá zmontovať aj zrkadlovo, takže môžete to mať na pravej strane domčeku, taktiež na ľavej strane domčeku. Takže sme v interiéri chatky Heaven, 20 m2, ako som už spomínal. Máme tu na dvere. Tam je samostatná miestnosť, ktorú teda, ako som uvádzal, môžete použiť podľa vlastného uváženia a zvnútra je to takto krásne prírodné bledé. Myslím, že tak by to aj malo ostať a myslím, že skvelá chatka pre rekreáciu, či už na jar, na leto, alebo kľudne na jeseň, zime. Čo by som ešte doplnil, vrchnú časť je možné zatepliť a v podstate tým pádom tá chatka získa ešte viacej komfortu. Od krokvy dáme barozábranu a čo je dôležité, táto chatka na rekreáciu sa dá využiť vlastne celoročne, s tým, že samozrejme nie je to na bývanie, ale na také príležitostné rekreačné bývanie je to úplne skvelé. Ako vylepšiť vlastnosti záhradnej chatky Heaven aj to, že môžete zatepliť strechu a môžete zatepliť podlahu. Už sme sa tomu myslím aj venovali, keď zateplíte strechu, tak všetky vlastne tie teplné úniky v zime vám strecha zadrží a naopak v lete, keď vám svieti slniečko, tak to teplo sa dostáva do chatky a zásadným spôsobom to vylepšuje teplné vlastnosti tejto chatky. Vrch môžete zatepliť kedykoľvek, spodok je dobre si rozmyslieť a zateplovať ho ešte pred položením podlahy. Verím, že sa vám tento domček páči. Ešte treba položiť strechu, kanadský šindel, dať okapy, čož teda je súčasťou tejto konkrétnej zákazky, ktorú sme robili v Židlochoviciach a pekný deň. V prípade, že budete mať nejaké otázky, zavolajte a radi vám odpovieme. Siky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou. Pekný deň.